Čau, čau, motrajdáci. Pozdravujem vás z Maroka, nadmorskej výšky 2700 metrov z Vysokého Atlasu. Tuto za nami Džebel Tupkal, najvyšší vrch Maroka. A aj tu sledujem Dakar a práve na tomto mieste som pre vás dnes nahrával najnovší podcast. Takže takýto tu máme internet. A odtiaľto som vám ho rovno aj poslal. Takže užívajte a počúvajte. Máme za sebou úplne šialený Dakar ročník 2023. Už je teda za nami a vítam vás pri počúvaní ďalšieho podcastu, v ktorom sa pozrieme práve na druhú polovicu tohto Dakaru. Pokúsim sa byť stručnejší ako v tej prvej časti, ale je treba povedať, že aj v tej druhej polovici sa udiali neuveriteľné veci a hlavne ten záver Dakaru bol boj o naozaj, že sekundy, keď tesne pred cieľom delilo prvých dvoch jazdcov iba 12 sekúnd po viac ako 43 hodinách pretekania až viac ako 4000 meraných kilometrov. To trošku ale predbieham. Vráťme sa ku dňu voľna. Tam sa v minulosti zvykli meniť motory a podobné veci. Práve ešte vo Svitko v dávnejšej minulosti zvykol získať na tom, že motor nevymenil, kým niektorí to jazdci vymieniali preventívne. Toto sa už teraz posledné roky nedeje. Konštruktori stávajú tie motorky tak, aby absolvovali celý Dakar za výmenu, samozrejme je penalizácia. Motor nemenil ani ešte vo Svitko, na motorke robili iba základný servis a preventívne robili servis prednej vidlice. Tak sme vyrazili do prvej, 9. etapy po dni voľna a tá sa začala úplne čierne hneď na začiatku pre Joana Bareda Borta. Tento 39-ročný jazdec a legenda Dakaru rozhodne, ktorý má najviac etapových víťazstiev určite zo všetkých jazdcov, ktorí teraz jazdia, ale nikdy teda Dakar nevyhral, tak spadol hneď v úvode etapy kvôli bolestiam chrbta, bol letecky prevezený do nemocnice v Riade a Dakar pre neho skončil. Jazdci, ktorí tento deň štartovali prví, napríklad Pablo Quintanilla, Daniel Sanders a Mason Klein a Ross Branch, nabrali veľké straty 11 až 20 minút. Walkner a nejakí ďalší jazdci poblúdili, čo využil Števo Svitko. On nezablúdil a dobehol Walknera a zvyšok etapy mohol absolvovať s ním. Etapu vyhral Luciano Benavides, vyhral svoju druhú etapu na tomto ročníku Dakaru pred Tobym Priceom iba 55 sekúnd a pred tímovým kolegom, teda Lucianovým tímovým kolegom Skylerom Housom. V celkovom poradí tu na Martin Michek preskočil nášho Števa Svitka. Martin Michek skočil na 12. a Štefan Svitko zostal na 13. mieste. V tejto etape Mason Klein mal ráno havárku, tam rozbil navigačnú techniku, bol ale v poriadku, ale musel stopovať jazdcov. Kuriózna situácia sa stala tesne pred cieľom, kde Mason Klein jazdil za Van Beverenom, dobiehal ho a stalo sa, že ten ho zozadu narazil. Našťastie to nebolo nič vážne, obaja došli do cieľa. Juraj Varga, náš jazdec na štvorkolkách, v tejto etape skončil v 7. a v celkovom poradí si držal 5. miesto, kde má celkom slušný náskok. Števo Svitko po etape povedal, že v noci pršalo, boli veľké dažde, prechádzali viaceré brody plné vody, kde sa dala aj utopiť motorka. Potom na tom navigačnom mieste dobehol Walknera, v protismere spolu našli ten bod a s ním už potom išiel do cieľa. Prichádzame na 10. etapu, tie etapy sa začali, čo sa týka kilometrov, skracovať. Tá mala meraný úsek len 114 km. V podstate v tento deň vyšla pomerne smutná správa, že práve deň predtým, možno ste to zachytili, možno nie, ale určite to spomeniem, aj keď to nesúvisí s motorkami, tak Alež Price, ktorý inak viedol kategóriu kamionov a išiel skvele, tak mal kontakt, mal zrážku s divákom, ktorý sa schoval, dá sa povedať, čakal ho pod Dunou a chcel si urobiť fotku. Alež Price sa ospravedlnil, ale mi ho to mrzelo, táto smutná udalosť sa s ním poniesie až do konca života. Treba povedať, že ten 69-ročný Talian sa postavil fakt nešťastne. Celá posádka Aleša Loprajsa ani len nevedela, že došlo k takejto zrážke. Oni totiž to strmo vychádzali na Dunu a vtedy tí jazdci, tá posádka naozaj sa pozerá do neba. Keď sa preklopili Dunou, tak krajom nejako auta mierne zachytili tohto jazdca, tohto diváka. Ten vraj ležal pod Dunou, aby mal pekný záber, čo naozaj nebolo rozumné. Vlastne podľahol zraneniam o 2-3 hodiny až neskôr, keď dostal infarkt pri prevoze do nemocnice, čiže nebol to priamo tou zrážkou v tej chvíli, ale bola to smutná udalosť tohto Dakaru. Alež Loprajs ďalej nepokračoval a vlastne odstúpil z prvého miesta. Vráťme sa ale späť k motorkám.
Ross Branch tentoraz štartoval až 28. miesta, čiže veľmi, veľmi vzadu a potichu zapisoval jeden rýchly čas za druhom a podarilo sa mu etapu vyhrať pred Van Beverenom. Na poradie toto samozrejme nemalo veľký vplyv, pretože v úvodnej časti pretekov mal Ross Branch problémy technické a stratil už veľa času, ale bol to pre neho skvelý výsledok. Argentínsky jazdec a víťaz ročníku 2021 sa v tejto etape posunul na Kevin Benavides, teda sa posunul do celkového poradia, predbehol Skylara Hosa a na tretie miesto sa nenápadne prepracoval už aj Toby Price. Boj o podium bol teda stále veľmi tesný. Michek mal v tejto etape problémy so systémom Iritrack a v začiatku etapy zastavil na niektorom kontrolnom bode a tam mu vlastne dávali toto do poriadku, nám to nabehlo ako veľká strata. Túto stratu mu potom v cieli v celkovom poradí odpočítali. Naši dojazdili 12. Michek a 14. Svitko. Prejdeme na 11. etapu. Tiež nebola veľmi drhá, čo sa týka špeciálu, 274 km, ale bola to zároveň prvá maratónska etapa, to znamená, že jazdci išli do bivaku bez asistencie. Bolo treba šetriť techniku. Tieto etapy sa konali v takej štvrti, ktoré nazývajú Empty Quarter, plázna štvrť, že predpokladám, že tam teda nič není, ale sú tam veľmi, veľmi zaujímavé a náročné duny. Jazdci na začiatku tejto etapy prekročili už 4000 meraných kilometrov a pritom prví traja boli v dvojminútovom rozostupe. Neuveriteľne tesné. Štefan Svitko má v cieli stratu 15 minút na Luciana Benavidesa, ktorý vyhral. V celkovom poradí zostali na tom umiestnení na tej istej pozícii 13. Martin Michek a 14. Števo Svitko. Svitko po etape povedal: Dnes maratónska etapa 275 km, mala to byť najťažšia etapa tohto Dakaru. Same duny a občas nejaká rovinka. Na cca 80. km som spravil chybu a stratil nejaký čas. K tomu sa mi ešte povolila radiaca páčka, tak som to musel opraviť a zastratil nejaký čas. Ešte 3 etapy. Na Števovi bolo vidno, že tento Dakar nie je celkom sám sebou, úplne sa mu nedarí, možno tak, ako by chcel. Jazdí veľmi rýchlo a vyrovnane, ale možno chcel jazdiť aj trošku lepšie. Do čela Dakaru sa po tejto etape vrátil Skylar Hose, na druhé miesto sa nenápadne presúva Toby Price. Tretí Kevin Benavides strácal 2 minúty 44. Varga bol 5. v etape a celkovo sa posunul na 4. miesto, pretože niektorý štvorkolkár pred ním odstúpil. Prejdeme na 12. etapu, čo bola druhá časť maratónskej, aj tu bol špeciál len 185 km, ale aj vo veľmi náročnom teréne. Bol to veľmi tuhý boj na čele, Toby Price štartoval tretí a napriek tomu neskutočne rýchlo išiel a robil najlepšie medzičasy. Jeho najväčší rival, Skylar Hose, v celkovom poradí sťahoval stratu z 1 minúty na 28 sekúnd postupne a naozaj títo dvaja bojovali veľmi tuho. Števo Svitko mal v cieli stratu menej ako 5 minút, čo bolo pre neho 16. miesto. A Martin Michek 17. V celkovom poradí sa Toby Price dostal už do čela. Skylar Hose 28 sekúnd za ním a Kevin Benavides 2 minúty 40 pozadu. Naši 13. a 14. Prišla 13. etapa, aj tá mala 154 km meraný špeciál a priniesla dve dôležité veci. Skončil Walkner, to bola vlastne predposledná etapa. Sám Števo Svitko v cieli hovoril o tom, že sú tam veľmi nebezpečné tieto malé, ostré dunky, ktoré treba odskakovať a častokrát nie je vidno, čo je za nimi a niekedy sú za nimi diery a potom je to dopad vlastne do diery a do protisvahu. To sa pravdepodobne vypomstilo Walknerovi. Odstúpil aj Mason Klein, ten jazdec mal v 9. etape tú etapu, on sa tam zranil zápestie, potom vlastne postupne strácal dosť veľa a kvôli bolestiam zápestia a krčnej chrbtice sa rozhodol do tejto etapy nenastúpiť. Táto etapa bola náročná, hlavne asi psychicky pre Martina Micheka, ktorý mal tesne pred cieľom technické problémy, začala mu vynechávať motorka, posledných 20 km išiel ešte len tak a do cieľu špeciálu to teda podľa jeho slov dohrkal. Nevedel, čo bude robiť, pretože motorka mu nechcela ísť, našťastie sa objavil Štefan Svitko, ťahal Martina 150 km na lane až k asistencii, to už bolo teda mimo meraného úseku, tam vymenili vstrekovač a pokračoval sa ďalej. Taká krásna ukážka dakarského duchu. Inak v tom danom článku v 13. etape nájdete k tomu aj veľmi pekné video.
Juraj Varga skončil etapu na 7. mieste a celkovom poradí držal 4. miesto a už sa dalo tušiť, že sa to veľmi meniť teda nebude a dovezie ho aj do cieľa. Čo sa týka bojov na čele, tak to bol vlastne strhujúci šprinterský záver medzi Tobym Priceom a Kevinom Benavidesom. Mali veľmi, veľmi rozdiel medzi sebou a malo sa štartovať do poslednej etapy. Vlastne delilo ich v cieli len 12 sekúnd pred poslednou etapou a do poslednej etapy sa vlastne štartuje v opačnom poradí. Najpomalší prvý a najrychlejší posledný. Skyler Hoss bol takisto v boji o teoreticky aj o víťazstvo, keď bol nejaké 2 minúty pozadu. No a máme tu poslednú etapu, ktorá sa konala práve dnes. Táto trojica spomínaná mohla bojovať o celkové víťazstvo. Na prvom waypointe sa stala neuveriteľná vec, keď Kevin Benavides stiahol 12 sekúnd na Tobyho Pricea. A v tomto bode mali úplne, ale úplne na sekundu identický čas. Neuveriteľná vec. Tak sme čakali, že čo sa bude deť ďalej. Na ďalšom kontrolnom bode Toby Price už stratil minútu 49 a tým pádom sa prepadol z prvého miesta na druhé a prišiel o vedenie v etape. Stále to ale nebol cieľ, tak sme sledovali, že čo sa bude diať. Mimochodom, aj tu nám mali mnohí jazdci problémy na 28. kilometri, kde zapadli v blate. Táto etapa sa totižto išla aj po pláži, pravdepodobne tam bola nejaká morská voda a tá vytvorila lepkavé blato. Toby Price sa objavil na WP3, veľmi, veľmi maličko na minútu a pol stiahol stratu na Kevina Benavidesa, ale obaja jazdci KTM-ky vlastne šlapali na plný plyn. Je evidentné, že tam nemali žiadne tímové rozhodnutie z týmu KTM, aby sa krotili a jednoducho si to rozdávali. To bolo vlastne už len 30 km pred cieľom a vychádzalo to lepšie pre Kevina Benavidesa. Skyler Hoss akoby ten súboj vzdal, alebo pravdepodobne robil to najlepšie, čo mohol, ale bol vlastne v pozadí asi 2 minúty. Takže pevne na 3. mieste. Nakoniec to dopadlo tak, že Kevin Benavides šialenou, ale rýchlou poslednou etapou získal pre seba druhý titul, tentoraz v sedle KTM. Prvýkrát získal titul pre Hondu. No a porazil svojho tímového kolegu Tobyho Pricea, ktorý tým pádom nezískal svoj možný tretí dakarský titul. Po dvoch dňoch pretekania a 44,5 hodinách meraných úsekov je Toby Price druhý a to len o 43 sekúnd, priatelia. Takto tesný bol súboj na tomto ročníku Dakaru. Naši v cieli dnes na 10. a Štefan Svitko a 11. mieste Martin Michek. V celkovom poradí ich delilo 8 minút v prospech českého jazdca. Martin Michek je celkovo na 11. mieste, čo je jeho najlepší výkon v kariére určite a myslím si, že aj najlepší výkon českého jazdca na Dakare, čo sa týka motoriek. Vieme, že v štvorkolkách v minulosti to mali aj lepšie, mali aj víťaza. Ale čo sa týka motoriek, ak sa nemýlim, tak toto je najlepší víťaz, najlepšie umiestnenie českého jazdca. 12. Štefan Svitko. Nevyšlo mu teda to jeho plánované, čo mal, že dostať sa do top 10, ale myslím si, že predviedol veľmi vyrovnaný výkon. Možno mu necelkom sadli terény a možno si nie celkom sadol tak, ako by chcel s motorkou, ale z mnohých videí, ktoré som videl, bolo vidné, že si Dakar užíva, že proste má to pod kontrolou a jazdí veľmi rozumne a vyrovnane. Veľký výsledok dosiahol Juraj Varga, náš 30-ročný štvorkolkár, ktorý mal premiéru Dakare a dokázal ten Dakar nielenže dôjsť, ale dôjsť do cieľa na 4. mieste. Na 3. jazdca strácal približne hodinu, takže táto pódium bolo, povedzme, že pre neho pomerne vzdialené. Napriek tomu, keďže sa chodí na prvý ročník Dakaru väčšinou zbierať iba skúsenosti a velikánskym úspechom je vôbec prvý ročník Dakaru dokončiť, tak Juraj Varga vynikajúci výsledok, čím by som mu samozrejme chcel pogratulovať. Tak ako všetkým jazdcom, ktorí to došli do cieľa. Ja som fanúšikom Dakaru, som veľkým fanúšikom športu, som fanúšikom týchto všetkých udalostí, ktoré sa tam dejú. Či už Tobyho Pricea, Kevina Benavidesa, Joana Baredu Borta. Všetko sú to podľa mňa jazdci, ktorí predvádzajú neskutočné výkony. Dakar sa mení, je čoraz rýchlejší, tí motorkári to majú čoraz ťažšie, pretože musia vždy aj navigovať, aj vlastne superiť a napriek tomu ešte v cieli medzi nimi sú sekundové rozdiely, čo neuvidíte v autách, čo neuvidíte v štvorkolkách, čo neuvidíte v motorkách.
Je to neuveriteľné, je to vlastne aj tou velikánskou konkurenciou a tam je aj vidno, že mnoho favoritov jazdcov z fabrických tímov odstupuje kvôli zraneniam. Jednoducho dnes byť na Dakare v prvej desiatke znamená extrémne, extrémne riskovať. Vie to dobre aj Štefan Svitko, vie to dobre aj Toby Price, ktorý sa mnohokrát vyjadril, že jednoducho to je proste veľká voľba a vidí tých kolegov. Aj on sám už z Dakaru letel vrtuľníkom v minulosti. Takže je to pre týchto veľkých jazdcov, pre tých jazdcov v prvej desiatke veľmi, veľmi náročné a ja týmto snímam povestný klobúk dole. Parádny Dakar, veľa skorého ranného vstávania. Viem, že pravdepodobne ste tie moje reporty na Motorrade nečítali takto skoro. Dúfam, potom ale tam tá čítanosť nabehla, takže mnohí ste to možno využili tak, že keď ste nevstávali o 4, tak o tej 8, 9 ste si pozreli aspoň spätne, čo sa v tej etape dialo. Takže ďakujem vám aj za to, že ste sledovali ako každý rok všetky tie živé reporty, ktoré som na Motorrade robil. No a teraz po novom pre vás aj tieto dva nové podcasty. Tak vás pozdravujem a verím, že sa vidíme čoskoro aj pri nových videách, aj pri testoch motoriek, aj pri reportážach z rôznych eventov a podobne. Vás pozdravujem, majte sa pekne. Čauko!